Nákupno-zábavné centrum Aupark Piešťanov by malo otvoriť svoje brány začiatkom apríla 2010. Obyvateľom i návštevníkom mesta chce poskytnúť priestor na nákupy, zábavu i relax. Po vzore svojho bratislavského predchodcu sa chce stať atraktívnym kultúrno-spoločenským miestom pre Piešťany a široké okolie. O úspechu piešťanského Auparku rozhodnú jednotlivé obchody a ich ponuka. Tá je tradične orientovaná na solventnejšiu klientelu. Podľa toho asi bude vyberaný mix obchodov a služieb. Otázkou zostáva, aké obchody asi spestria ponuku v Piešťanoch. Podľa informácií to budú renomované značky. Ale poďme pekne po poriadku. Ak sa opýtame podľa detskej rozprávky Aupark, kto v tebe bude bývať, ozve sa. Ja, supermarket Bíla. Obchodná spoločnosť Bíla patrí do medzinárodnej skupiny Reve Group. Prioritou spoločnosti Bíly je poskytnúť zákazníkom prostredníctvom siete maloobchodných predajní kvalitné služby a širokú ponuku čerstvého tovaru v susedstve ich domovov. Terajšie predajne Bíla ponúkajú okrem bežného tovaru aj veľký výber v sortimente lahôdok, mesa a hotových šalátov, ktorý uspokojí aj náročného gurmána. Denne sa dováža čerstvé ovocie a zelenina. Každú hodinu vo vlastnej pekárni pečú zamestnanci Bíly pekárenské výrobky. Zákazník má tak zaručenú čerstvosť nakupovaných potravín. Bíla má vlastné privátne značky, spomedzi ktorých je najväčšia značka Clever, to je 320 základných produktov. Značka Chef Menu v sebi zahrňa hotové jedlá a značka Naše Bio, tuzemské a zahraničné bioprodukty. V rámci skvalitnenia služieb a ústretového postoja k zákazníkom Bíla vytvorila tzv. Bíla klub, ktorého členovia disponujú vernostnými kartami Bíla Card. Jeho členom sa môže stať každý zákazník, ktorý požiada o túto kartu. Prostredníctvom nej zbiera body za každý nákup a uplatňuje si zľavy z nákupov v nasledujúcom mesiaci. Bíla ponúka aj výhodné nákupy v znamení Bíla Plus a Chytrý nákup a taktiež aj denné alebo týždenné akcie na vybrané produkty. O tom, či bude Bíla úspešná v Auparku, si môžu zákazníci spraviť obraz už dnes. Stačí zájsť do predajne Bíla na Žilinskej ceste v Piešťanoch a porovnať služby, kvalitu a ceny s jej konkurentmi Teskom, Kauflandom, Lidlom a ďalšími. O týždeň vám predstavíme ďalšieho budúceho obyvateľa Auparku v Piešťanoch, ktorým bude 101 drogéria.